Čaute, vítajte v dnešnom novom videu a v dnešnom novom videu budeme hrať Brawl Stars. A v dnešnom videu by som po dlhej dobe si urobil nejaký ten menší opening. V dnešnom openingu by som chcel otvoriť tento Trophy Road, jak si môžete všimnúť. V shope máme niečo, tu sú nejaké 8 random stardropov a jeden legendary stardrop v tom Lunar Brawl. A tu by som si kúpil ten Griff skin, na ktorom máme max tier, aby sme na ňom mali aspoň nejaký tier. Potom rovno tu máme niečo, by som si niečo kúpil za tých mojich posledných 185 píc, lebo za 13 hodín končí tento event, takže jo, a potom tento Brawl Pass, takže jo. Poďme sa vrhnúť na to a ako prvé by som si išiel otvoriť tento Trophy Road. Takže klikám na to, mám tu nejaké 430 kreditov, v dnešnom videu si otvoríme kam Byrona podľa mňa, takže jo. Tu máme nejaký staropík, je to bohužiaľ rare, blinky nevadí, 300 kreditov, OK. Máme tu ďalší starop a ten bude bohužiaľ super rare. 200 coinov a posledný starop v Trophy Roade a je to bohužiaľ rare, nevadí. A teraz by som si išiel do shopu niečo kúpiť. Jo, môžete si všimnúť, tento tu za 160 píc je tam gift, kamo. Kupujem hneď to, nejaká player ikonka, taká basic, nevadí, blingy, coiny a máme tu gift, kamo. Reálne tento gift som otvoril už nejak 3x-4x a vždy tam bolo buď rare alebo super rare, ale v dnešnom videu sa to dúfam zmení, takže idem super rare, OK. Epic, kamo, epic, kamo, tak to sme teda ešte nemali. Mythic, poď legendary, poď, kamo, no. A čo nám padne? Nový brawler, to je Shade, kamo. Epický brawler Shade, kamo, Assassin. Tak to som nečakal, že dostaneme nového brawlera z tohto giftu, kamo. Mega dobre. Kamo, to som že absolútne nečakal. A jo, ako ďalšie by som si išiel kúpiť tento Griff skin. Keď si dobre pamätáte, tak pár videí dozadu som dal z Dalu Gaming môj prvý max tier na Griffovi a na ňo nemám žiadny skin. Nice, je to tam, kamo, 2 hodiny trápenia, je to tam, kamo, nice. Ešte prvé miesto, kamo, máme to tu. A chcel by som to napraviť, takže na Griffa si kúpem tento High Score Griff skin za 39 gemov, je to v zlave, takže kamo kupujem. Jo, kamo, ja tento skin není škaredý, celkom sa mi páči. Equip now, nejaký pekný pinník, to si potom equipnem. OK, a ako ďalšie by som sa vrhol na ten Lunar Pack a tam bolo 8 random stardropov a jeden legendary zaručený. Takže by som si otvoril týchto 8 random stardropov, čo tu rovno mám, takže jo. Toto je druhý stardrop, lebo sa mi vyplo natáčanie, takže jo. Toto je potom tretí a v tomto je znova bohužiaľ rare, kamo. Aspoň epic alebo mythic by sa tu hodil. Kamo, poď prosím, kamo, to nemôže byť, prosím, epic, no aspoň niečo, nevadí, powerpointy, chill. Ďalší rare, kamo, a predposledný, alebo koľkatý, nepočítam to, jo, bol to posledný, takže týchto 8 stardropov sme si otvorili a máme tu jeden zaručený legendary stardrop. OK, bohužiaľ mi znova sekol mobil a nahrávanie sa vyplo a jak som otváral ten legendary stardrop, tak mi padla star powerka na Colta a to je presne táto Sleek Boots, takže jo. Mohlo padnúť niečo lepšie, čakal som nejakého nového brawlera alebo nejaký namakaný skin, ale nevadí, star powerka sa hodí a ideme si teda otvárať tento Brawl Pass, kde sme mali 36 vecí. Ja som si potváral nejaké tieto tu kredity a zbytočnosti a stardropy si otvoríme na konci. OK, ale ešte predtým, než si otvoríme tieto tu staropy, som si chcel vyskúšať ten nový skin na Griffa, čo som si kúpil, ale skúsime ho na týchto practice match.
lebo mám 1009 pohárkov a nechcem o ne prísť, takže jo, dávame practice match a jo, padlo nám tam rovno solo showdown, budeme hrať proti botom, ale nevadí, aspoň to vyskúšame, jak je ten brawler a jo. Kámo, jakoby, kámo, tie strely, hej, to je, kámo, tie strely reálne. Tie strely sú mega pekné, kámo, tento skin je fakt dobrý. Tento skin je fakt dobrý. Skúsim len tak zo srandy ultimátku. Aj tá ultimátka, kámo. Takýto skin za 39 gemov, kámo, to je najlepší skin, čo môže byť za 39 gemov, kámo. To čo je? Kámo, tie strely. Pozri na to, aj tá ultimátka. Kámo, to je fakt, kámo, to je tak dobrý skin. Sleduj, teraz ideme na tohto El Prima, kámo. To je, hej, tie strely, to je niečo kokos. Posledný 8-bit, no ne, posledný, predposledný. Kámo, gadžeta je taká istá, jo, dobré. Ale ten skin, tie strely a ultimátka, reálne, kámo, to... Som rád, že som si ho kúpil, vyplatilo sa to. Takže teda ideme si otvoriť tieto tu stardropy. OK, otvárame prvý stardrop a čo nám padne... Bohužiaľ rare, ideme na druhý, čo je super rare. Kamo, tretí, bude to trocha skipovať. Kamo, ďalší rare. Potom ďalší super rare. Kamo, musí byť ešte nejaký legendary epic. Kamo, hneď na začiatku epic a žiadny mi OK. Spray na Leona. Not bad, ale Leona máme, ne? Áno. Ďalší rare, kamo, prosím... Znova na začiatku epický, kámo, prečo? Prosím, ja chcem mythic alebo legendary aspoň. Sice keď mi ten legendary stardrop nenatočilo, tak aspoň ak mi padne teraz na videu. Znova, kámo, hej, reálne samé piny. Mi znova, kámo, coiny. Hej, reálne, kámo, no tá hra má troly reálne. Ďalší rare. Ďalší rare. Máme tu znova... Mythic! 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 Skin na boa. No, kámo, to je taký basic skin. Ten skin poznám, kámo. Dám... Kámo, máme nejaký skin na boa? Tuším nie, tak dám equip. Jo, kámo, aspoň skin. Kámo, aspoň mythický starop. Nebudem až taký. OK, ďalší rare. A nemyslím si, že už nám nejaké... Mythic alebo legendary stardropy padnú, ale máme tu posledné tieto dva stardropy v dnešnom videu. Rare a ako posledný stardrop dnešného videa super rare a jo, super rare nevadí. Aj tak si myslím, že tento opening bol úspešný, lebo sme si kúpili kopec vecí, aj sme dostali 23 000 coinov, 71 gemov, potom nejaký ten skin na boa, skin na grifa, aj nového brawlera toho Shadea z toho giftu, star powerku na Colta, takže síce som sa tešil, že by som mohol dostať legendary brawlera, ale nevadí, kamo, dostali sme toho vážne, že veľa, takže som spokojný, jo. A z dnešného openingu by to bolo všetko, vidíme sa v ďalšom videu a zatiaľ čau.